Vedeli ste o tom, že 1,8 milióna Slovákov počúva podcast minimálne raz mesačne? A že aj vy môžete rozhodnúť o tom, kto bude najlepší v kategórii nováčik? My sme podcast Harmónia plus diverzita na pracovisku. A už rok sa rozprávame s rôznymi zamestnávateľmi o tom, ako urobiť pracovisko lepším miestom pre každého, bez rozdielu. A teraz potrebujeme vašu pomoc. Na podcastovej scéne sme, dá sa povedať, že mladé ucho. Ak ste náš podcast počuli a páčil sa vám, tak budeme radi, ak zaň zahlasujete v ankete Podcast roka v kategórii Miláčik. A ak ste nás ešte nepočuli, aj tak nás podporte. Veď harmónia a diverzita znamená dať šancu každému, nie? Áno, je to veľmi jednoduché, stačí ísť na www.podcastroka.sk a zahlasovať v kategórii Miláčik za podcast Harmónia plus diverzita na pracovisku. No a ak vyhráme, tak sľubujeme špeciálnu epizódu. Áno? A budeme v nej ticho? Áno. Nech je náš život a naše štúdio v harmónii a rovnováhe.